Dámska ľadvinka hit značky Di Pietro. Moderná, priestranná a štýlová dámska ľadvinka. Na prednej strane ľadvinky sa nachádzajú dva zipsy. Prvý otvára samotnú ľadvinku a druhý samostatnú kapsu. Na zadnej strane ľadvinky sa nachádza samostatné zipsové vrecko. K ľadvinke je k dispozícii odnímateľný, nastaviteľný popruh, ktorý upevníte jednoducho, a to pomocou karabínky. Ak by ste chceli zmeniť vzhľad svojej ľadvinky, môžete si dokúpiť farebné popruhy z našej širokej ponuky. Ľadvinka je vo vnútri vystlaná podšívkou, nachádza sa tu malé zipsové vrecko a hlavná priehradka, ktorá sa uzatvára zipsom. Aj napriek veľkosti je ľadvinka veľmi priestranná, zmestíte do nej aj fľašu s vodou. Objednať si ju môžete v rôznych farebných variantách z našej širokej ponuky.